Serebriako Markiza, k tejto téme dve otázky. Chcem sa opýtať v prvom rade, že prečo sme sa to dozvedeli z agentúry Reuters po 2 týždňoch, prečo vláda hovoríte, že o tom mála informácie, prečo proaktívne ste to nekomunikovali? No, lebo by ste šírili paniku, nič iné neviete. Tak to snad nie je dôvod, aby vláda mlčala. Vôbec nikto nikoho tu neklamal. Od prvého okamihu sa pýtame ukrajinskej strany, čo sa stalo. Opakujem, tá ropa je vo vlastníctve spoločnosti Slovnaft. Po druhé, my sme rokovali so Slovnaftom, minulý týždeň sme dostali oficiálnu žiadosť. Vláda bola minulý týždeň v stredu, ďalšia vláda bola v stredu. Presne ideme podľa harmonogramu. Naďalej ide Slovnaft na vlastné zásoby, na ďalšie zásoby pôjde od budúceho týždňa a tá pôžička stačí na to, kým prídu tankery a všetko ostatné. Takže, pán redaktor, ak dovolíte, ja nie som povinný vám telefonovať do Markízy a oznamovať vám všetko, lebo budete šíriť len paniku. Aj tak budete dnes šíriť paniku, nič nerobiť nebudete. Verejnosť má právo na takéto informácie. Prosím, verejnosť má právo na informácie za predpokladu, že by tu boli seriózne médiá, ktoré by nešírili paniku. Verejnosť v danej situácii nie je ohrozená. My riešime technický problém, ktorý spôsobil politickým rozhodnutím prezident Zelenský. Tam, prosím, volajte, tam telefonujte, neobracajte sa na mňa. Buďte takí láskaví a choďte tam. Zoberte kamery, choďte na Brody a ukážte slovenským občanom, že čo sa vlastne stalo. Že či naozaj to také zničené a rozbombardované, že nemôže ísť ruská ropa, ktorá je presne určená na spracovanie v rafinérii Slovnaft. To je omyl, ak si niekto myslí, že zoberieme hoc akú ropu niekde na svete a to natlačíme do Slovnaftu. To nefunguje tak. To sú aj technické veci, s ktorými treba rátať do budúcnosti. Ja viem, že Slovnaft sa na to pripravuje, ale ja znovu opakujem, pán redaktor, ak dovolíte, my budeme zvažovať, že ktoré informácie a v ktorom okamihu sú relevantné. A vy ste poslední, ktorým by som mu dal, lebo viem, čo budete vystráť od dnešného večera. Poprosím vás otázku k téme. Ja možno len doplním, pán redaktor, minulý týždeň ministerstvo hospodárstva dávalo niekoľko tlačových správ ohľadne týchto vecí, že boli prerušené dodávky. A druhá vec, ukrajinská strana nám dala nejaký harmonogram, kedy spojazní tranzit ropy cez ich územie. A tento harmonogram vždy hovorí o posune o 2 dňoch. Dneska sme dostali správu, dnes bol finálny termín opäť, tak ako bol včera, tak ako bol minulý týždeň piatok. Dnes sme dostali správu, že dnes sa tento dátum spustenia zase prekladá na piatok. Takže my len nerobíme paniku. Tlačové správy išli minulý týždeň. A druhá vec, stále dúfame, že ukrajinská strana teda už konečne začne plniť tie sľuby, ktoré nám dáva posunom tých milníkov, ktoré posúva. A ako teda vysvetlili, že prečo to pôjde v piatok? Teraz aktuálne posledné odpoveď. To sú presne otázniky, ktoré máme na ukrajinskú stranu. Tento harmonogram sa posúva neustále a vždy o 2 dni. A ešte jedna otázka teda na premiéra k tomuto. Vy ste zaútočili na prezidenta Zelenského. Nespomínate v tom ale Rusko, ktoré malo byť tým, ktorí zaútočili na ten ropovod. Či sme nejakú notu adresovali aj do Ruska? Pán redaktor, vôbec nie je zrejmé, kto poškodil, akým spôsobom poškodil ropnú infraštruktúru, ale je zrejmé, že tranzit plynu zastavil prezident Zelenský. A ja vidím, aké vyhlásenia idú z Kieva smerom na Maďarsko. Čiže vôbec nepochybujem o tom, že v tomto prípade sa ropa, ktorá tečie cez územie Ukrajiny, ktorá nie je ukrajinskou ropou, stala predmetom politického súboja. Prečo by som nemohol povedať kritické slovo na pána Zelenského? Však on nie je posvetná krava. Prepáčte za výraz. Ja si myslím, že nám spôsobil obrovské škody. Obrovské škody tejto krajine už spôsobil. To naozaj mám zastaviť elektrínu na Ukrajinu? Čo budete potom robiť? Budete skákať ako Viktorka na splave, jačať, všetci. To je v poriadku. On nás môže poškodzovať. On môže poškodzovať záujmy spoločností, ktoré fungujú na Slovensku. Budeme kupovať drahšiu ropu a budeme viacej platiť za tranzitné poplatky. Ale to vás netrápi samozrejme, lebo to je Rusko. To je v poriadku. Čo urobíte, keď zastavíme toky elektríny? A viete, aké obrovské problémy majú dnes s elektrínou na Ukrajine. Na to máme totálne právo. Ak sa preukáže, že rozhodnutie Zelenského na 100% bolo rozhodnutie politické s cieľom vydierať, no tak my máme právo prijať recipročné opatrenie takéhoto charakteru. Takže prosím, neťahajte sa raz sem Rusko. To vôbec nemá nič s Ruskom spoločné. Sú tu kontrakty na dodávky ropy. Prosím, povedzte slovenskej verejnosti ešte raz. Ropu si preberá Slovnaft na hraniciach s Bieloruskom, tá ropa patrí do vlastníctva Slovnaftu. Ukrajina netranzituje ruskú ropu, ale ropu, ktorá niekomu patrí. Rovnako povedzte, že ten tranzitný poplatok je niečo cez euro za tonu na 100 kilometrov. Ale budeme vystavení tranzitným poplatkom, ktoré budú niekoľkokrát vyššie, ako je toto. Tiež sa pýtam na európsku solidaritu v danej situácii.
My sme veľmi jasne od samého začiatku pri tých nezmyselných rozhodnutiach, ktoré sa nazývajú Repower EU, povedali, že krajina, ktorá bola na začiatku všetkých rúr, sa dostáva na koniec všetkých rúr a stávame sa najohrozenejšími. Len a len, pán redaktor, kvôli nezmyselným ideologickým rozhodnutiam. My tu rozprávame o plyne a medzi tým vstúpol podiel skvapalneného plynu z Ruska, ktorý je dovážený do západnej Európy. Tak kde je tá morálka? Kde je tá solidarita? Všetci nám hovoria, nesmiete brať plyn z Ruska. A súčasne krajiny v západnej Európe znásobili objem skvapalneného plynu, ktorý ťahajú z Ruskej federácie do Európy. Takže hovoriť o európskej solidarite, zabudnite na európsku solidaritu. Absolútne treba na ňu zabudnúť v tomto okamihu. A my sa obrátime na komisiu, aby tiež urobila nejaké monitorovanie vo vzťahu k tomuto miestu, pretože nie je možné, aby nás niekto neustále vydieral s nejakým plynom a s nejakou ropou. Ak sú kontrakty stanovené, nie sú žiadne technické prekážky. Tak asi to nie je zbombardované, keď každý druhý deň nám posielajú správu, že už štvrtok to pôjde, v pondelok to pôjde. Tak keby to bolo zbombardované, tak povedia, že to nejde. Je evidentné, že to je funkčné, len to nechce pustiť, lebo si myslí, že bude robiť zle Viktorovi Orbánovi. To je evidentný účel. Poškodiť Viktora Orbána pred parlamentnými voľbami v Maďarsku, to je úplne evidentné. Ako keby si posilňoval pozíciu, pokiaľ ide o členstvo Ukrajiny v Európskej únii. Ale takto si neposilňuje tú pozíciu. No určite ja nebudem súhlasiť s žiadnym mačkopsom, že bude aj prijatá Ukrajina, aj nebude prijatá. Aj bude mať hlasovacie práva, aj nemá. Buď si Ukrajina splní podmienky ako ostatné krajiny a môže vstúpiť. To som. Pretože dnes máme krajiny, ktoré som už spomínal, ako je Srbsko, Albánsko, Čierna Hora, ktoré sú 100-krát lepšie pripravené na vstup do Európskej únie, ako je Ukrajina. My želáme Ukrajine európsku perspektívu. Želáme, ale za predpokladu, že budú splnené podmienky. Aby sme teraz sa dotkli ešte jednej témy, ktorá bola prerokovaná na vláde. Vláda sa zaoberala nálezom Ústavného súdu, ktorý vyhlásil za protiústavný celý zákon, ktorý predložili do Národnej rady traja poslanci vládnej koalície, a ktorý bol aj vládnou koalíciou v Národnej rade schválený. Dámy a páni, ja sa to pokúsim zostručniť. Mimovládne organizácie na Slovensku ročne dostávajú okolo 400 miliónov eur. 300 miliónov eur dostávajú v rámci rôznych dotačných mechanizmov cez ústredné orgány štátnej správy a cez ministerstva a potom okolo 100 miliónov dostávajú, pokiaľ ide o daň z príjmu fyzických osôb a daň z príjmu právnických osôb. Je to obrovská suma peňazí a my sa domnievame, že ak mimovládne organizácie toľko hovoria o transparentnosti, tak aj my máme právo požiadať mimovládne organizácie, aby sa správali transparentne. V tomto duchu bol v Národnej rade schválený zákon, ktorý stanovoval povinnosti mimovládnym organizáciám, napríklad každoročne robiť výkaz, potom zverejňovať mená, priezviská ľudí, ktorí sú darcami. Bola tam stanovená povinnosť, že budú podliehať mechanizmu zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Jednoducho chceli sme stransparentniť a chceli sme vidieť, ako sú mimovládne organizácie financované. Ústavný súd Slovenskej republiky veľmi netradične, bez toho, aby sa zaoberal konkrétnymi ustanoveniami tohto zákona, rozhodol o celom zákone ako celku a povedal, že je protiústavný, čím v podstate nedal šancu vláde 6-mesačnú podľa Ústavy Slovenskej republiky, aby tento stav bol napravený. Ja teraz nebudem viesť polemiku s Ústavným súdom. My tento nález rešpektujeme, bereme ho na vedomie. Samozrejme, že s jeho obsahom nesúhlasíme, ale s tým nič neurobíme. Je to rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky. Len sa chcem opätovne spýtať, či bolo dobré, že pred rozhodnutím v tejto veci Ústavný súd Slovenskej republiky navštívili viacerí ambasádori západných krajín. Bolo to aj zverejnené v médiách. Ja si neviem predstaviť, dámy a páni, že by veľvyslanec Slovenskej republiky v Berlíne požiadalo stretnutie predsedu Ústavného súdu Nemecka, aby sa s ním bavil o nemeckej agende a o nemeckých zákonoch, takých citlivých, ako je zákon o mimovládnych organizáciách. Čiže nevyvoláva to dobrú atmosféru, ak pred takýmito rozhodnutiami sa vedenie Ústavného súdu stretlo s veľvyslancami západných krajín, ktorí sa veľmi intenzívne o túto tému zaujímali. Dámy a páni, mohol by som teraz uviesť milión argumentov, prečo nesúhlasíme s týmto rozhodnutím, ale predovšetkým je smiešné, že
mimovládne organizácie, ktoré tu kričia od rána do večera o transparentnosti, sú definitívne chránené ústavným súdom pred akoukoľvek kontrolou. V podstate nemusia nič. Nič. A 400 miliónov, ako keby sa tam bude niekde pohybovať, až zrazu bolo treba urobiť jeden vládny audit, bežný audit, ktorý ukázal na strašné veci. A tie strašné veci predovšetkým spočívajú v tom, že niekto nemá problém opakovane fakturovať tú istú sumu, podvádzať, klamať a žiť z týchto peňazí, ako keby to boli peniaze súkromné. Dali sme teda dohromady atmosféru pred prijatím tohto nálezu Ústavného súdu, samotný obsah nálezu Ústavného súdu a audit vládny, ktorý preukázal, že niektoré mimovládne organizácie hrubo podvádzajú a zneužívajú tieto peniaze, ktoré dostávajú. A rozhodli sme sa, že využijeme to, čo máme k dispozícii, teda tie kontrolné mechanizmy, ktoré majú k dispozícii ministerstva a ústredné orgány štátnej správy. Aby som bol konkrétny, napríklad bola daná úloha ministrovi vnútra, aby sa pozrel, že či každá mimovládna organizácia, ktorá na Slovensku funguje, spĺňa základné predpoklady na fungovanie, lebo ak si chcete založiť mimovládnu organizáciu, musíte splniť nejaké zákonné podmienky. Ďalej, mimovládne organizácie niekedy robia verejné zbierky. Toto patrí do právomocí práve ministerstva vnútra, aby sa pozrelo na tieto kolektívne verejné zbierky. Idem ďalej. Minister práce napríklad sa má pozrieť, ak je mimovládna organizácia zamestnávateľom, do akej miery si plní podmienky zákonníka práce, či tam nezamestnáva čierne osoby a tak ďalej. Ďalej ministerstva, ktoré zo svojich zdrojov dali týmto mimovládnym organizáciám dotácie, sa musia pozrieť, či tieto dotácie boli použité na účel, na ktoré boli určené. A predovšetkým ideme vytvoriť mechanizmus, ktorý nám definitívne vylúči to, že niekto si 3-4 krát požiadal tú istú platbu, ako to robí matka opozičného lídra, ktorá jednoducho opakovane žiadala na preplatenie tej istej faktúry. Toto všetko, dámy a páni, tie úlohy boli uložené viacerým ministrom konkrétnym, už som spomenul ministra práce, ministra vnútra, ministra financií, ministra spravodlivosti. Rovnako odporúčame, lebo úlohu uložiť nemôžeme Najvyššiemu kontrolnému úradu, aby v rámci svojej pôsobnosti takisto vykonával kontrolnú činnosť. Toto všetko pozberáme a vedúci úradu vlády má povinnosť do 31. oktobra tohto roku predložiť súhrnnú správu z tohto veľkého auditu, ktorý ideme pri mimovládnych organizáciách urobiť. Keď to máme urobiť takto, no tak to urobíme takto. Ak si ústavný súd myslí, že ochránil mimovládne organizácie, lebo sú nedotknuteľné, tak my použijeme tie právomoci, ktoré máme. Bude to náročnejšie, ale nepochybne ministerstvo vnútra sa môže pozrieť, či nadácia alebo nejaká mimovládna organizácia splnila zákonné podmienky, alebo ministerstvo, ak dá peniaze účel na niečo a zistí, že tie peniaze na to neboli použité, alebo dokonca zistíme, že prijímateľ tejto dotácie si to nechal preplatiť ešte niekde inde, to sú kontrolné právomoci, na ktoré nepotrebujeme osobitný zákon. My sme chceli, aby ľudia vedeli na Slovensku, kto dáva aké peniaze akým nadáciám. Viete, mňa netrápi nejaká nadácia, ktorá pomáha slabším ľuďom. Mňa netrápi nejaká nadácia, ktorá chráni životné prostredie. Najväčšie nebezpečenstvo v tejto krajine predstavujú mimovládne organizácie, ktoré vykonávajú politickú činnosť, obdobnú politickým stranám, avšak bez akejkoľvek kontroly verejnej a bez akejkoľvek politickej zodpovednosti. Myslím si, že máme právo sa na to pozrieť a keď to nepôjde cez zákon, kde sme chceli vidieť darcov, kde sme chceli vidieť výkaz, čo je na to také zvláštne? Tak ak dostane nejaká mimovládna organizácia peniaze od štátu, tak prečo by na konci roka nemohla povedať, dostala som toľkoto peniazy a použil som to na toto? Prečo by napríklad, ak je mimovládna organizácia, ktorá je od rána do večera vo vašich médiách, lebo keď chcete kritizovať vládu, tak si vyberete Transparency International, vyberete si Zastavme korupciu. Prečo sa nemôžeme spýtať týchto organizácií cez zákon o slobodnom prístupe k informáciám, tak nám porozprávajte, dámy a páni, o tých vašich vnútorných črevách, koľko tam máte ľudí, ako ich platíte, kto vám tam dal peniaze, čo je na tom takého zvláštneho. Ja si myslím, že toto je férové, čo sme urobili a preto ako alternatívu, opakujem, my rešpektujeme ten nález, nesúhlasíme s ním. Sme prijali toto rozhodnutie, ktoré dnes bolo jednomyselne schválené všetkými prítomnými členmi vlády Slovenskej republiky. Toľko. Nech sa páči k tejto, ak máte nejakú. Aby som rozumel k tomuto, doteraz štát nekontroloval mimovládne? Kontroloval mimovládne organizácie. Pán redaktor, každé ministerstvo si kontroluje predovšetkým to, či bol splnený účel danej dotácie.
Viete o tom, že každý, kto zoberie peniaze od nejakého ministerstva, musí podpísať, že si nebude uplatňovať ten istý účel niekde inde? No vás by napadlo, že pani Šimečková sa obráti na 5 inštitúcií? Toto je problém. Čiže my potrebujeme pozbierať informácií z rezortov a spárovať ich. Ja si myslím, že bude obrovský humbuk. Budeme vidieť strašné veci. Takže moja otázka smerovala k tomu, či toto štát nemal automaticky roky už robiť. Spárovanie, samozrejme, my sme teraz na vine, ja som čakal túto poznámku, vám to trvalo 15 sekúnd. Klamali ľudia, ja som jednoducho si myslel, že keď niekto podpíše, že uplatnil som si peniaze na ministerstve spravodlivosti a nebudem si ich uplatňovať niekde inde, tak toto čestné prehlásenie platí. Ale zdá sa, že neplatí, tak ideme kontrolovať. Ja na tom nevidím nič zlého. K inej téme chcem sa opýtať v súvislosti so včerajším rozhodnutím špecializovaného súdu. Preto sa chcem opýtať, ide o rozhodnutie v súvislosti so štátnymi dotáciami. Kto poniesie zodpovednosť? Vy ste v tom čase boli pri moci. Nepočul som. Čo sa týka Brhelovcov, je tam aj pán Kuruc v kauze mýtnik. Včera padlo rozhodnutie, pomerne zásadné. V tom čase bol Smer pri moci, čiže kto poniesie zodpovednosť? Všetko, čo bolo treba povedať, k tejto veci bolo povedané. Nepovedali ste nič, čiže kto poniesie zodpovednosť za to, že sa tam vtedy... Na Slovensku je veľa politikov, ktorí sa k tomu vyjadrili. Pán redaktor, nemám otázku naozaj, ktoré... boli odsúdení s nižším trestom po novele trestného zákona. Príde vám primerané, že sa to zmenilo? Odpovedal som, pán redaktor. Ak má niekto naozaj ešte otázku k téme, pokiaľ... Nebránim sa, veď to je dookola to isté. Veď to je. Jan Škvedeník, nemal by pán Kuruc skončiť v Slovenskej rozvojovej a záručnej rozvojovej banke? Sťahuje sa na pána Kuruca prezumpcia neviny alebo nie v tomto okamihu? Či to podľa vás nie je tento zatiaľ síce nepravoplatný, ale predsa Ešte raz. dôvodom na to, aby... Pani redaktorka, keď vám nevadilo, že právoplatne odsúdený pán Lipšic, ktorý zabil človeka na prechode prechodcov, sa stal špeciálny prokurátor, tak prípad, kde sa vzťahuje na človeka prezumpcia neviny, by vám naozaj nemal vadiť. Počkajte na definitívne rozhodnutie. Ja neviem, ako to celé dopadne. Prosím? Nechceli by ste ísť príkladom? Pán redaktor, ako dopadol Dušan Kovačík? Čo ste vystrájali pri rozhodnutí pani Záleskej? Čo ste vystrájali všetci? Ako to dopadlo? Na hanbu celého sveta. Vydržte. Ja si myslím, že toto rozhodnutie, ktoré bolo prijaté, opäť bude predmetom odvolania a bude preskúmané Najvyšším súdom. Prečo nepoviete, páni z Markízy, ja neviem, odkiaľ ste vy, kolegyňa? Odkiaľ? No, výborná kombinácia. Pán Hrubala, dvakrát opitý. Raz havaroval, opitý. To vám nevadí. Chodí na politickú pieseň do Trenčína, vystupuje tam. To je všetko v poriadku. Viete si predstaviť, že máme sudcu špecializovaného trestného súdu,